Aurel, na už po zápase v Trenčine. Aurel, poprosím ťa zhodnotenie dnešného zápasu. Ja si myslím, že je výborný výkon od prvej až do poslednej minúty. Výborne sme forčekovali, vracali sme sa dozadu, pomáhali sme si. Rýchlo sme prechádzali tie stredné pásma, čiže super, to čo sme si povedali, tak to sme do bodky splnili. Krásna kombinácia Adama Kreknela a Andrewa Kelofa, na ktorej konci si bol ty. Zakončoval si prakticky do prázdnej brány. Ako si videl ten gol? To je akože no look pass mi dal, akože fakt som bol prekvapený, že takto mi to krásne hodil a tie góly do prázdnej brány mi asi nejako svedčia, čiže budem rád, keď by vypadali každý zápas a mohol by som pomáhať takto týmu. Čo bude platiť na Žilinu? V Žiline sme v prvom dueli sezóny neúspeli, hráme doma, ako na nich? Predovšetkým hrať tú svoju hru, to čo sme predali dneska, zopakovať doma. Ďakujem pekne. Ďakujem.